Ahojte, dobré ráno, je pondelok a ja som sa rozhodla, že dnešné video natočím bez klamania, bez skrývania toho, že som tehotná a vydám ho až vtedy, keď budú všetci vedieť, že som tehotná. Ja som momentálne v 9. týždni a je veľmi zvláštne natáčať všetko s tým, že vlastne sa k tomu nevyjadrujem, pretože ja som človek, ktorý proste, viete, že šeruje všetko. A jediné, čo riešim momentálne v mojom živote, je to, že som tehotná, pretože to je strašne veľká vec. A príde mi veľmi zvláštne, cítim sa až tak, ako keby som niečo tajila, alebo ako keby som nebola úprimná, keď hovorím veci a žijem bez toho, aby som to hovorila. Takže dnes budem konečne natáčať v úprimnosti, aj keď to vydám až neviem o koľko mesiacov a idem si to užiť. Som rada, že vôbec som schopná natáčať, pretože zatiaľ moje dni boli také, že buď som sa zobudila úplne v hroznom stave a nedokázala som, ledva som žila, ledva som zvládla nejaké svoje povinnosti, nie to ešte, aby som sa natáčala. Alebo som sa zobudila celkom v pohode, ako dnes, a som schopná aj nejakú navyše aktivitu robiť. Dúfam, že sa mi podarí dnes cvičiť, moc som nespala dobre v noci. Ale dúfam, že sa mi to podarí večer. Inak zle mi býva, ale myslím si, že stále je to také, že zvládnutelné. Skôr ma trápi to, že mám veľmi pokazané trávenie a nefunguje to dobre a cítim sa nepohodlne. Takže sa snažím jesť probiotika a tekutú stravu, varím si polievky, snažím sa piť veľa vody, aby som to nejakým spôsobom zlepšovala. Ale aj tak je to niekedy boj. Ale inak myslím si, že by to mohlo byť o mnoho horšie, keď som počúvala príbehy mojich kamarátok, čo si oni zažili počas tehotenstva, počas prvých týždňov a mesiacov, takže myslím si, že som na to stále ešte fakt dobre a ja si myslím, že to stále ešte len príde to najhoršie, ale dúfam, že nie. Dúfam, že to najhoršie už mám za sebou a že to bude už len lepšie. Dobre, poďme na to. Dneska Talču vyvenčil a nakrmil Jakub a som mu za to strašne vďačná, pretože ja som si potrebovala o hodinku dlhšie pospať. Wow, tehotenská únava. Wow, tak to je niečo. Proste ja som včera spala do 10:00. Potom som spala po obede a potom som išla spať o 10:00 večer. Proste ja mám pocit, že kebyže môžem, tak ja normálne, že spím non-stop, ani sa nezobudím. Tá Lucinda, poď sa aj ty ukázať. Tá Lucinda ešte nevie, že bude mať malú sestričku alebo malého bratčeka. Ona to ešte nevie. No to bude ťažké, keď nebude stredobod pozornosti, že? To bude ťažké, no. Moja každodenná rutina, hneď ako sa zobudím, 3 vajíčka, bez toho neviem fungovať. Milujem vajíčka, milujem, jedla by som ich non-stop. A ja myslím, že odkedy som tehotná, tak som ani žiadne iné raňajky nemala. Ešte predtým, než si idem robiť jesť, si dávam tekuté probiotika Biomefix a železo. No. Ja tak milujem jedlo. Ja som nikdy nebola foodie. Ja som vždy jedla iba preto, že musím. Nikdy som nemala dobrý vzťah s jedlom. Ale čo teraz prežívam, keď si dám nejaké chutné jedlo, to je úplne že neuveriteľné. Ak toto zažívajú bežne ľudia, ktorí akože sú milovníci jedla, tak ja si im nečudujem, že toľko jedia. No a čo sa týka tehotenských vitamínov, tak dávam si túto Lady Vita 1. Každé ráno po jedle. Brala som ju už aj predtým, než som otehotnela.
Bolo aj tak ako na podporu plodnosti a potom na ten prvý trimester. No poď Bobby. Čo, láska? No, je riadna zima. A ja stačí, že vidím jeden kopček a som zadýchaná, ako keby som bežala polmaratón. To je hrozné, tieto zmeny v tele. Že ja zvyknutá na to, že som fit a že proste sa non-stop hýbem a nič mi nerobí problém, zrazu musím si zvykať na to, že už tak není. A aj keď ešte nemám brucho, tak cítim tú zmenu, že proste nevládzem. Zajko? Ty si Zajko? Ty si Zajo? No, už som mala byť na ceste do Labaku, do školy, lenže môj profesor mi nenapísal, čo vlastne mám dnes robiť. Takže čakám, kým mi odpíše a pôjdem tam hneď, ako mi napíše. Mojim najlepším kamarátkam som kúpila takýto náhrdelník, kde je napísané: z jednej strany je ľúbim ťa. Talu! No teraz je to mokré od tvojich slín. A z druhej je aj za chrbtom. A prišlo mi to strašne... Hlavne je to pekné, taký náhrdelníček. A je to aj výstižné, pretože myslím, že to by malo vystihovať priateľstvo, že proste keď nie sú prítomné, tak aj tak im podržíte chrbát. Taluž, preboha, to není pre teba. Chápeš to? Ty si taká otrava trošičku, vieš? No, si. A mali ich aj v zlatom, aj v striebornom, tak som zobrala 2 strieborné a 1 zlatý, podľa toho, čo radi nosia. OK, let's go. Tak, a tretí je takýto. Na každý som dala inú stužku. Strašne pekne to vyzerá. Nadšená som z toho. Toto je môj obed, čo tomu, že mi býva zle, úplne nepomáha. Ale varila som to včera a nechcela som to nechať, nechcela som to vyhadzovať, tak to proste dojem. A budem k vám úprimná. Je to presne to, na čo mám každý deň chuť. Ja by som celé dni najradšej jedla úplne prasárny. Takže si to idem užiť, aj keď mi bude potom zle. No ja som si vybavila všetky balíky, aj som sa tak trošku poflakovala, že pomalšie. A môj profesor mi stále neodpísal. Takže asi proste dneska sa to neudeje. A preložila som si ten Labak na štvrtok a piatok. Takže dneska nejdem. Čo znamená, že som mohla si nejaké pracovné veci dať, ale nevadí. Nevadí, idem si zacvičiť. Cvičenie v tehotenstve je veľmi zaujímavé, pretože mne sa tak strašne nechce. Za každým, keď idem, je to pre mňa veľká dávka sebadisciplíny, ale teda musím to robiť pre svoje zdravie, musím v sebe nájsť tú silu. Skákať nemôžem, pretože ma bolia kozy. Silové sa mi úplne nechce. A už mi odpísal. Oh my god! No, som tu. Nakoniec som tu šla. A nejaké 3 hodinky tu strávim, som si povedala. Viac tomu nedám. Pôjdem cvičiť.
viac scary chodba môjho života, dobre? No a tu merám, toto je druhý labak. Akurát táto kráva tu robí taký hluk, že asi nič nepočujete. A ja už som hladná. Už som doma. Takto blízko som bola od toho, aby som objednala činu z Voltu, ale povedala som si, že všetky suroviny mám doma, chýbalo mi len škrob. Tak som išla kúpiť škrob a vravím si, že keď už natáčam toto video, tak by som tu mala ukázať nejaký recept. Nie. Tak idem urobiť činu, dala som si do truby rozmraziť kura. Som zvedavá, či to bude fungovať, pretože neviem, nechce sa mi čakať 2 hodiny, kým sa rozmrazí. A ako som bola v tých potravinách a prechádzala som sa tam a hľadala som ten škrob, tak som uvidela takéto pečivo, čo má v sebe párok. Taký ten odporný párok, čo má asi tak 2% mesa. A extrémnu chuť som na to dostala. Vrajím si, Klaudia, chill, ideš variť večeru, nájdi škrob a choď domov. Nie. Ja som sa vrátila po ten hnusný párok. Nevydržala som to, ja som ho zožrala už v tých potravinách a potom keď som platila, tak som musela povedať, že prosím vás, zarátajte mi tam aj to pečivko s párkom, ja už som ho zjedla. Takže vám ho neukážem, ale už je vo mne. A proste mne to tak strašne chutilo, že ja som počas toho hľadania škrobu normálne musela na chvíľku zastať a iba si užívať ten hnusný párok, lebo bol taký dobrý. Kúpila som tieto bambusové výhonky, som zvedavá, aké to bude, lebo ja to mám veľmi, veľmi rada, keď to je v Číne, ale neviem, že či, keď to je takto v konzerve, či to bude dobré, ale asi inak sa to ani nedá kúpiť, takže uvidíme. Ty chceš uško? Áno? Ty chceš uško? Dobre, dobre, dáme uško, počkaj. Dáme uško, počkaj, sadni. Tak, sadni. Sadni si, lebo ti ho nedám. Ježišmaria, no. No. Nejebne, ja som našla doma škrob. My máme škrob. To na čo som tam šla hľadať škrob, keď máme? No tak máme 2 škroby, však to dlho vydrží. No ale aspoň mám toto. Čo mi také... No, dala som tam mäso, zeleninu, tie bambusové výhonky a potom sojovú omáčku, škrob s vodou a potom som tam ešte pridala ďalšiu vodu, pretože to bolo nejaké také moc tmavé a nechcela som, aby to bolo moc slané. A nemohla som vám natočiť proces, pretože sa mi vybíja foťak. A tu sú nudličky. Preboha, ja som sa do toho vrhla a ja som ani neukázala, ako to vyzeralo, ale toto máme na zajtra už nabalené. Som urobila toho viac. A teda bolo to naozaj mega, mega chutné. Takže dobre, že som neobjednávala, ale uvarila.
si dám moju večernú Lady Vitu. No je tu nové ráno, ja som si urobila knedlík vo vajíčku, ktorý mi ostal z kačky z víkendu. A idem si k tomu pozrieť vlog mojej obľúbenej youtuberky. A týmto by som... Wow, ja vyzerám nádherne. Týmto by som... Toto je inak nový príznak tehotenstva, mám pocit. Ja sa budím hrozne opuchnutá. Som nikdy nebývala taká spuchnutá ako teraz. Anyways. Týmto by som asi ukončila tento vlog. Dúfam, že vás to bavilo. Mňa to bavilo. Takže dúfam, že aj vás. Talču to tiež bavilo. Máme tu bordel. Pôjdeme upratovať potom, no. Tak majte sa. Vidíme sa na budúce. Pubi, čo sa tu rýpeš? Čo sa tu rýpeš?